Ahojte, vítajte opäť na zrkadielku a dnes tu mám pre vás The Ordinary video číslo 6. Už je to naozaj, že dlho, odkedy je The Ordinary na trhu a toto sú teda novinky, väčšinou sú to novinky za posledný rok. To, čo priniesli na trh za posledný rok a robia vám to v tomto čase aj preto, že aktuálne je na The Ordinary Slow November, platí to aj pre NIOD a platí to aj pre ich novú značku, to som zabudla, ako sa volá, Lufa, čo sú sprcháče s nejakou vôňou, majú 23% na všetko, platí to celý november, akurát na Čierny piatok to prestáva platiť a myslím si, že až do konca mesiaca budú mať zavreté, čiže máte čas, nemusíte sa ponáhľať, majú zásoby, máte čas si to rozmyslieť a hovorím to aj preto, že úplne pravidelne mi zopár z vás napíše, že proste úplne stratíte hlavu pri týchto výpredajoch The Ordinary, nakúpite veci, čo nepotrebujete a potom ich ani neviete spotrebovať, takže veľmi dobre si to rozmyslíte, máte čas. Sú tam zaujímavé novinky, ktoré určite stoja za vyskúšanie podľa mňa, zároveň hej, nerobte obrovské zásoby, pokiaľ je niečo, čo máte radi od The Ordinary a kupujete si to pravidelne, jasné, zásobte sa, ale proste nerobte si zásoby len preto, že majú zľavu, majú túto zľavu. Každý rok v novembri, niekedy majú aj koncom jary takúto zľavu, takže naozaj s chladnou hlavou. Ale áno, teraz sa to vyplatí, linky na e-shopy budú v popise videa, budú aj na blogu a všetko, čo spomeniem, bude na blogu tie produkty a ide ich kúpiť, ale najviac sa momentálne vyplatia na The Ordinary. OK, takže poďme na to. Tento rok vypustili pomerne veľa takej, že telovej starostlivosti, plus ja tu mám niečo, čo nie je novinka, ale minulý rok som to zabudla, lebo to bolo proste uložené niekde inde, ale je to relatívna novinka a sú to tieto dva produkty od The Ordinary. Je to, že hair care, jedno je Sulfate, 4% cleanser for body and hair, čiže je to aj šampón, aj sprcháč a druhé je Behentrimonium chloride, 2% kondicionér na vlasy. Obidve majú 240 ml a normálna plná cena je 10,60. No toto neviem, či som si dobre zapísala, že či to nie je tá so zľavou, keď tak napíšem sem. Je to taká, že ale to nie je ani lacné, lebo v drogerke takéto veci zoženete lacnejšie, aj keď väčšinou budú asi s parfumáciou, ale nie je to ani drahé. Proste ich základ starostlivosti o vlasy a telo sú tieto dva produkty. Obidva sú také, že bez vône a bez iritantov, aj keď v prípade toho šampónu tam sú sulfáty, čo ja sa tomu vyhýbam. Jednak preto, že mi to nerobí úplne dobre, jednak preto, že mám botox vo vlasoch a vtedy ten botox rýchlejšie odíde, lebo tie sulfáty narúšajú proste povrch toho vlasu a ten botox rýchlejšie odíde. Čiže ja používam šampóny bez sulfátov. Toto som použila, ako nie je to celkom minúte. Na telo je to fajn, také, že sprcháč, taký nejaký sprcháč. Na vlasy som to použila párkrát, keď som mala tesne pred botoxom, čiže už tam viac menej nebol a bolo to jedno, ale tiež to bol akože fajn, taký základný šampón, proste fungoval dobre a také, že no proste ok. Dettol, tento kondicionér je príjemný, nie sú tam silikóny, nezaťažuje to vlasy, ja tiež nemám rada proste silikóny v kondicionéroch, lebo to vytvára taký umelý efekt a napríklad moje jemné vlasy to extrémne zaťažuje, nerobí im to dobre. Takže je to také, že OK, zoženite lacnejšie v drogerke. Neodpálilo mi z toho dekel, ani som to nedopoužívala popravde. Je to proste taký základ, že by ste to museli vyskúšať, to nevravím. Na tomto šampóne je fajn, že je to aj sprcháč, zaujímavé balenie štvorcové, je to také, že OK. Máte aj niečo také v portfóliu. Asi toľko k tomuto. Ďalšia novinka je balzam na pery. A tento má definitívne zaujímavý obal. Taký fajn do ruky, celkom šikovný, iný, definitívne iný. Má to takýto aplikátor. A je to skôr taká, že krémová formula, by som povedala. Teraz si na ten matný rúž capnem balzam. Inteligentné. Nevadí. Taká nemastný, neťažký, neolejový. Na perách sa tak viac rozpustí, ale na prvý pohľad je taký, že krémový. Keď ste pamätníci, a zopár takých vás tu mám, určite si pamätáte, že The Ordinary už raz malo balzamy. Máme takú celú radu
tuším, tam boli aj vône, bolo to v takých tých tubičkách hliníkových a bolo toho okolo veľké halo, lebo tam proste nebolo petrolátum, proste nebolo tam to, čo bežne v balzamoch býva, nie je ani v tomto. A tak nejak to zmizlo, asi to nemalo veľký úspech. Toto vyzerá, že má väčší úspech na sociálnych sieťach aj pre ten obal. Čo sa týka tej formuly, príde mi to veľmi podobné, pravdepodobne to vzali ako základ, možno trochu upravili, možno niečo doplnili, ale proste ten základ tam je, malo to veľmi podobnú formulu. Toto je so skvalánom a aminokyselinami, také celkom základné zloženie, má to 15 ml a cena je 11,40. Ten balzam je fajn, určite stojí za vyskúšanie. Nie je to niečo, čo ja by som napríklad v zime používala na noc, to je pre mňa nedostačujúce. Na to potrebujem naozaj niečo, kde sú maslá, niečo chutnejšie, niečo proste, čo zregeneruje tie pery. Toto je taký fajn každodenný balzam. Je dosť možné, že časom prídu aj s farebnými verziami, tak ako to spravilo The Inky List, ak je to úspešné. Ak nie, tak sa tým nebudú podľa mňa zaoberať. Alebo to možno skúsia, aby to boostli. Ťažko povedať. Ale teda je to balzam. Je zaujímavý hlavne obalom. Nie je masný, je ľahký, tie pery hydratuje, vyživuje. Tá cena je skôr vyššia, by som povedala. Aj keď akože v rámci takýchto značiek tie balzamy stojí okolo tých 10 €. Takže také, že OK. Potom ďalší je tento toner a to bolo celkom veľké halo, že wow, konečne niečo tonerové od The Ordinary a okrem teda toho kyselinového kyseloglykolov, ktoré majú rokúce. Je to sklenená fľaška inak. A teda vyzeralo to veľmi, veľmi zaujímavo. Myslím, že mnohým ľuďom sa to aj veľmi páči. Ja osobne nie som úplne najväčší fanúšik, ale vidím v tom, že má benefity. Proste tento balzam, len proste mne úplne nesadol. Toto je 100 ml, inak všetky tie produkty treba spotrebovať do 12 mesiacov. A stojí to 16,80, čo je vyššia cena na The Ordinary. V poslednej dobe všeobecne, ono je to aj infláciou a ďalšími vecami, že proste zdvihli trochu tie ceny, oni zdvihli aj ceny základných produktov, ale robia komplexnejšie veci, zložitejšie veci oproti tým začiatkom, kedy to proste bol niacinamid v niečom, aby to fungovalo a bolo stabilné. To je samozrejme lacnejšie ako niečo takéto, čo je už komplexnejšie. Tá fľaštička je celkom fajn, ale je teda sklenená. A toto je proste lenže vodička. Vonia tak jemne sírovo. A je to proste, že biela vodička. Ale fakt, že vodička. Na rozdiel od iných takýchto milky tonerov, tam necítim takú tú olejovú zvláčňujúcu zložku, ktorú ja potrebujem. Preto ani nie som úplne fanúšik, lebo poznám podobné, ktoré sú pre mňa proste lepšie, lebo majú takú viac zvláčňujúcu zložku. Ale teraz keď si to rozotieram na ruku, to je celkom príjemné. Ale tvár je niečo iné. A toto sa teda volá, že Saccharomyces. Teraz som si niečo mala predtým skúsiť povedať nahlas. Saccharomyces fermented 30% milky toner. A teda on má okrem hydratácie poskytovať aj jemnú exfoliáciu, podporovať kožnú bariéru. Tým, čo je výnimočné, je, že tam ten Saccharomyces blablabla ferment 30%, čo je kvasinkový ferment. A okrem toho je tam aj skvalán, ktorý by mal robiť to zvláčnenie, ale poznám také, ktoré to proste robia lepšie. A proste tento ferment je proste nejaká technológia z kvasiniek a vlastne je tam vďaka tomu 3% NAC, čo je N-acetylglucosamín. A ten má rozjasňovať pleť a vyhládzať ju. Akože celá tá myšlienka je veľmi zaujímavá, mne proste asi nie úplne sadol, ale myslím si, že veľmi veľa ľuďom sa bude páčiť. Napríklad je podľa mňa skvelý pre ľudí s citlivou pleťou, ktorí chcú jemnú exfoliáciu, lebo má poskytovať exfoliáciu, ale zároveň aj hydratáciu, zároveň podporovať kožnú bariéru. Sú to také naozaj, že 3 dobré veci pokope a myslím, že to robí, aj keď teda ja som ho veľa neminula, lebo proste neviem, nejednoducho úplne nesadol. A čakám proste viac zvláčňujúci hydratačný efekt od takéhoto tonera. Možno to bolo proste moje očakávania sa nestretli s realitou, ešte mu dám šancu a vyskúšam. Ale myslím si, že má veľmi veľa fanúšikov, že má zmysel, že určite stojí za vyskúšanie. Ak chcete proste niečo jemne exfoliačné, hydratačné, nekyselinovo exfoliačné,
proste zaujímavý produkt, ale trošku smrtka a je možné, že vám tak ako mne úplne nesadne tá konzistencia, respektíve, že nesplní vaše očakávania. Ale za vyskúšanie podľa mňa stojí. No a potom ešte majú aj novú kyselnú hyaluronovú s ceramidmi. O tomto je celé nové video. Je o tom celé video, link dám sem do keľu, zase som zabudla. Niekde tuto hore bude link, ale aj v popise. Ale videla som, že majú aj tú starú formulu, ak vám tá vyhovovala lepšie. Toto je 30 ml, stojí to 9,99, je tam viac druhov kyselnej hyaluronovej plus ceramidy, je to menej lepkavé, tá konzistencia je proste príjemnejšia. Ak chcete vedieť viac, určite si čeknite to video. Ak vám nevyhovovala tá pôvodná kyselná hyaluronová, stojí za vyskúšanie, tu lacná kyselná hyaluronová, celkom príjemná. Ale kľudne proste toto vynechajte. Milión sér s kyselnou hyaluronovou, ktoré sú lepšie, ale sú aj drahšie. No a potom majú toto. Toto je, že Balancing and Clarifying Serum with multiple technologies formulated for blemish prone skin. A ja som to zobrala len preto, že teda natáčam takéto videá. Nejak som od toho nečakala, že by to bolo úplne, že pre mňa nemám úplne, že blemish prone skin. Nemám proste sklony k akné, občas sa pritrafí, ale nie je to proste, že nedefinovala by som moju pleť akože má sklony k akné a hlavne má iné problémy ako to, že občas sa vyhodí nejaká výražka. To je úplne normálne. Ale toto ma veľmi milo prekvapilo, musím povedať. Je to 30 ml, tiež 12 mesiacov na spotrebovanie a cena je dosť vyššia. Je to komplexnejšie sérum, akože celkom také, že nadúpané. 23,90. Nie je len pre problematickú pleť, môže vám pomôcť aj keď aktuálne sa vyhádžete z akéhokoľvek dôvodu, stáva sa to, niečo zjete, hormonálne výkyvy, stres, stáva sa to, môže vám to pomôcť, lebo proste pleť sa v čase mení, lebo je to naozaj že zaujímavé sérum. Ono má totiž aj redukovať pory, má kontrolovať tvorbu masnoty, a zároveň má zlepšovať textúru pleti, ale poskytuje aj hydratáciu a zlepšuje kožnú bariéru. Čiže zase je to tak viacero vecí pokope a ja teda z mojej skúsenosti som si myslela, že keď je niečo takéto, že balancing and clarifying, tak to nebýva dostatočne väčšinou hydratačné a pre mňa je to potom príliš vysušujúce a ja potom musím riešiť ešte viac vysušenú pleť, preto sa takýmto veciam skôr vyhýbam, ale toto je naozaj že dostatočne hydratačné aj pre suchú pleť, čo je super a som z toho veľmi milo prekvapená. Zvyknem po ňom siahnuť, keď proste presne sa mi stane v určitom čase v mesiaci, že tá pleť proste sa upchá, alebo proste niečo nezafunguje, alebo proste býva milión dôvodov, prečo sa vám to proste stane a celkom to naozaj, že pomáha, mám pocit. Nemám to samozrejme dôkazy. Je to pomerne drahé na The Ordinary a podľa mňa stojí za vyskúšanie. A čo sa týka toho zloženia, som zase také tužbodlé názvy, ale obsahuje to sarkonsín a L-karnitín a polylysín a tieto tri látky majú pomáhať s masnotou a s leskom pleti, čo nie je úplne môj problém, ale zároveň mi to nespôsobuje problém. Potom je tam adenosín, ten pomáha redukovať pory a zlepšovať textúru pleti. Potom je tam ten NAC, ktorý som už spomínala pri tom predchádzajúcom produkte, ktorý to bol tonery. A ten má pôsobiť ako jemná exfoliácia, uvoľňovať pory a aj zlepšovať nejednotný tón pleti. Potom je tam Ectoin, ja milujem Ectoin a ten pomáha s kožnou bariérou a hydratáciou, preto je to aj také dobré podľa mňa. A potom je tam Lactococcus ferment lysate, čo je zase podpora kožnej bariéry. Samozrejme všetko je neparfumované a nie sú tam proste žiadne hovadiny. A oni tam mali aj vypísané, že čo všetko to robí a proste redukuje to takú tú upchatosť, zanesenosť pleti, tie pory, rieši to masnotu, minimalizuje to lesk, nie je môj problém, pre mňa všetok lesk chcem, ale nerobí mi to proste problém, zlepšuje textúru pleti, zlepšuje aj, urýchľuje miznutie takých tých flakov po akné, čo je tiež fajn, keď sa vám niečo vyhodí, poskytuje celodennú hydratáciu, naozaj poskytuje, podporuje kožnú bariéru a aj rozjasňuje pleť vďaka tomu NAC. Takže naozaj podľa mňa, že super a stojí za vyskúšanie. Toto sa im podľa mňa veľmi vydarilo. No a potom je tam ich nový
retinoid, musím to povedať správne, lebo niekto zase chytí mŕtvicu, že to nepomenovávam úplne správne. Toto je retinoid a konkrétne je to retinol 0,2% emúzia. Je to len 15 ml a cena je 17,90, takže je to pomerne drahé, ale nepotrebujete toho veľa a spotrebovať to treba do 6 mesiacov, takže si myslím, že vlastne je to celkom fajn. Fajn balenie, fajn pumpička, malo byť vzduchotesné, také, že praktické, aj celkom dobré, že zobrať si niekam so sebou. Je to retinol. Ja som zistila, že na mňa retinol funguje a vyhovuje mi oveľa viac ako retinol. S retinolom som zvykla mávať problémy. Vysušená, podráždená, retinol mi to nerobí, napriek tomu, že je to proste silnejšie. Je to ako keby o krok bližšie k tomu, čo vlastne chcete, aby na tej pleti bolo, lebo je retinol, ten sa premení na retinol a potom sa to mení na tú kyselnú retinolovú, ktorá robí to, čo chcete. Ktorá robí ten efekt. Retinol nie je tak preskúmaný ako retinol, teda nemáme k nemu také robustné dáta, ale vyzerá to, že funguje. Je menej stabilný, preto je ťažšie ho aj urobiť, možno aj preto to je tých 6 mesiacov. Nie je teda zatiaľ na trhu veľa produktov, ktoré by používali retinol a je to teda forma, ktorá určite stojí za vyskúšanie, aj keď vám retinol úplne nevyhovuje. Nešla by som do retinolu hneď ako prvého, že proste doteraz ste žiadny retinoid, žiadny retinol, nič nepoužívali a kúpite si toto prosím nerobte. Kúpte si niečo retinoidové v oleji, to je úplne najlepšie na začiatok, alebo veľmi, veľmi slabúčky retinol, aby ste videli proste, že ako to na vás funguje. Ja viem, že mnohí z vás poviete, že mne to nič nerobí, ja mám plechový ksicht a podobne, aj tak prosím nerobte to, nikdy neviete, čo to spraví. Toto je teda taká, že emúzia bez vône, má to žltú farbu, takú výrazne žltú, ale nejak som si nevšimla, že by mi to farbilo vankúš. Tá farba je proste z toho retinolu, je to bez vône, pomerne rýchlo sa to vpije, stačí vám jedna pumpička na celú tvár, netreba to preháňať. Je to také, že príjemné, nevysušuje to, lebo to obsahuje syntetické ovsené analógy, tak sa to prekladá. Proste niečo, čo je v ovse, čo je hydratačné samo o sebe a je to ingrediencia, ktorá pomáha zmierniť diskomfort, či nejaké pnutie, ťahanie, vysušovanie, preto to k tomu pridali a je to super. Proste je to super kombinácia. Mňa to nevysušuje, nedráži, čo som bola veľmi milo prekvapená naozaj, že retinol takto na mňa funguje napriek tomu, že retinol mi vie spôsobiť problémy. Zvyknem to používať tak, že to dám len na suchú pleť a dám na to možno ešte olej a krém. Nedávam k tomu nejaké že hmly a nezvláčujem extrémne tú pleť, lebo aj to je to, čo mi robieva problém, lebo to ide tak ako keby hlbšie a intenzívnejšie do pleti, ale zase závisí od pleti. Sú ľudia, čo to robia, nerobím to problém, ja to robím takto. Hovorím to aj preto, že niekto sa na to pýtal, že prečo takto. Za mňa teda určite super a určite vyskúšajte, ak proste už máte ten vek. Povedala by som, že blížite sa k 30-ke alebo po 30-ke určite to stojí za vyskúšanie, ale nie ako prvý retinoid, že ste nič predtým nikdy takéto neskúšali, prosím to nerobte, ale fakt stojí za vyskúšanie. No a potom sú tu 3 úplne posledné novinky, ktoré sú z kategórie, že telo a prvá je táto. Toto je niacinamid 5% Face and Body Emulsion. Koľko to má objem? 100 ml, tiež 12 mesiacov, stojí to 14 €. Toto je produkt, ktorý ja som úplne, akože ja nie som definitívne cieľovka, lebo je to proste taký, že ľahký krémik, no emulzia, ale má fajn pumpičku a fajn obal. Proste ľahký krémik, no pre mňa ako krém nepoužiteľné, ja niacinamid zase až tak si na ňom nefičím. Mám ho rada v kombinácii s niečím, napríklad s vitamínom C sa vie pekne podporovať, ale samotný je to pre mňa také, že ale to samozrejme závisí od pleti. Určite problematická masnejšia pleť, mladá pleť, to budem mať rada. A teda toto je určené aj na telo, aj na tvár. Je to skôr taký, že krémik a malo by to pomáhať s tmavými flakmi, čiže možno aj s nejakými po výrážkach na tele alebo pigmentovými škvrnami na tele. Hovorím, za mňa je to také, že ja úplne neviem, čo s tým, ale určite si to svoju cieľovku nájde. Potom ako druhé je toto, The Ordinary Salicylic Acid 0,5% Body Serum. Toto je super. Vy môžete samozrejme používať, ak máte akúkoľvek problematickú časť na tele, kde sa vám robia výrážky, najčastejšie tu chrbát, zadok, pretože tam máme veľa potných žliaz.
a úplne tak sa to nevetrá. Môžete používať aj normálne akože ich sérum s kyselou salicylovou, len to bude proste asi oveľa drahšie, ale je to účinnejšie, lebo tam je 2%, tu je len 0,5, ale myslím si, že na telo to stačí. Toto má 240 ml a stojí to 17,30, pomerne dosť, ale zase nepotrebujete ho tak veľa, takto sa to otvorí a toto je fakt, že len vodička, ale má to fajn aplikátor na to, aby ste to použili na tele. Teraz čo mám spraviť s tou vodičkou? Dobre, vyriešila som vodičku a toto je teda fakt určené, že na telo a je to proste dobre, neolej sa Katka. Ľahko napríklad nanesiete niekde, vďaka tomu aplikátorovi, je to úplne že ľahká vodička. Naozaj, že vymyslené vyslovene, že na telo pre ľudí, ktorí majú problém aj s akné na tele. Podľa mňa super, je to bez vône, proste kyselá salicylová na telo za rozumnú cenu. Ak máte taký problém, určite vyskúšajte, ale je to teda náš špecifický produkt, náš špecifický problém, ale spravený v dobrom obale a s dobrým zložením. No a posledný je toto je viac produkt pre mňa, toto je Natural Moisturizing Factors plus Inulin Body Lotion, čiže telové mlieko, toto je koľko? 240 ml, čiže 12 mesiacov a stojí to 16,70, čo je pomerne dosť. Pre mňa je to teda najzmysluplnejší produkt ako pre človeka s veľmi suchou pokožkou. Je to také, že pomerne ľahké, nemastné, celkom rýchlo sa to vstrebáva. A hlavne to nezanecháva ten taký ťažký masný pocit, čo ja nemám rada, čiže podľa mňa, že celkom fajn. Obsahuje to ureu, PCA, čo sú nejaké aminokyseliny a tiež to obsahuje inulín, čo je prebiotikum, ktoré má podporovať kožný mikrobióm a tým podporovať kožnú bariéru a teda podporovať kožnú bariéru a podporovať to, že proste pleť sa nevysúša. Mal by mať hydratačný efekt, ktorý vydrží aj po sprchovaní. Neviem to potvrdiť. Vraj. Asi si to nejak testovali. Čiže keď sa večer natriete a ráno sa osprchujete, tak by to malo držať. Je to také, že OK, bez vône, príjemná konzistencia, ale zase nie je to také, že som z toho, že wow. Také, že OK, rozšírili svoju telovú radu, ale to je teraz trend, všetky značky to robia, rozširujú čoraz viac svoje telové rady, vytvárajú telové rady, lebo proste to sústredenie sa prenáša nielen z tváre, ale aj na telo, lebo aj na telo máme pokožku a tiež si zaslúži dobrú starostlivosť. Takže The Ordinary sa tiež rozhodol vybrať tou cestou. OK, a to boli všetky novinky od The Ordinary za posledný rok. Určite sú produkty, ktoré naozaj, že vyskúšajte v nejakej dohľadnej dobe, alebo proste zapamätajte si ich, nie že teraz utekajte a kúpte si ich, ale teda teraz je výhodný čas kúpiť si The Ordinary produkty priamo z The Ordinary, to je asi najväčšia zľava, akú viete nájsť, to doručenie úplne bez problémov a pomerne rýchle, aj keď môže sa teraz v novembri stať, že budú mať veľké objemy objednávok a bude to trošku dlhšie trvať a tak, ale mne sa nikdy nestalo, že by tam bol problém. Všetky relevantné info sú aj v popise videa a takisto linky na to, kde kúpite tie produkty, sú na blogu a link je v popise videa na blog. Ak by ste chceli vidieť nejaké iné produkty The Ordinary za posledné roky, tak celý zoznam The Ordinary, veľa The Ordinary, nájdete link takisto v popise videa, ale aj tu. Takéto video bolo aj minulý rok a myslím, že aj rok predtým a tak proste opakuje sa stále niečo chrlianové. A ešte taká info, čo sa týka vôbec čiernopiatkových zliav, už niektoré sú celkom akože také, že fičia a je ako vždy o tom aj článok na blogu, dám link do popisu, nájdete tam proste spísané všetky zľavy, ktoré sa podľa mňa oplatia a niektoré sa naozaj oplatia, takže ak chcete výhodne nakúpiť, určite to choďte čeknúť. Ja viem, že okolo čierneho piatku sa robí také, že kapitalistické míňanie, neviem čo, dá sa to podľa mňa robiť aj úplne s rozumom, proste rozmyslite si to, hlavne keď tie značky začnú skoro, tak máte čas si to rozmyslieť. Viete tak nakúpiť vianočné darčeky lacnejšie, viete si tak kúpiť produkty, ktoré máte radi a opakovane ich kupujete lacnejšie aj do zásoby. Takže podľa mňa je to dobrá akcia, len proste netreba stratiť hlavu. To, čo som hovorila na začiatku. Nestrácajte hlavu, nakupujte s chladnou hlavou. OK, a to už je odo mňa naozaj všetko. A ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite like. Ak nechcete, aby vám ušli akékoľvek ďalšie videá, tak kliknite odber tu. Ak by ste chceli vidieť ďalšie takéto videá, tak kliknite sem. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Čau, čau!